Ja vítam vás u nového videjka. Dneska ideme hrať Granny v Minecrafte. Ďakujem veľmi pekne, lebo to je nové. Ale neviem, prečo som rozbrdal tú tabulku. Dobre, tak idem. Tak. How to play. Áno. Toto nám tu radí, keď sa stlačíte aj story. Main menu. Ale tak asi už idem začínať. What? Asi. Okay. Dáme difficulty normal. OK, máme to a ideme. OK, tešíte sa. OK. Ja už som sa fakt, to už som nainštaloval fakt dávno. Ďakujem, že asi ma nezabije. Ja počujem ma. Počkaj, skúsime zabiť Granny. To by bol dobrý nápad. Ty kokos! Doriť, nie že ma zabije. Ježiš! Jaj! Pomoc, Dorici! Dorici, prečo som za... Jau, ty, Dorici! Fuj, to chod Dorici. Prečo ma to zabíja, keď som pod postelou? Ne, ľudia, pomoc, nech sa dostajú do vonku. Vody, ja mám životy. Čo? Čo sa zabije? What? Nikto tu nie je. Ale... O. Nie je tam nikto. Poď hore. Jak? Porábka. Dobre, teraz toto. Mám screwdriver. Ďakujem. Keby som... Что я? Самі звонку. Почекай. Ага! Ніч. Виделись? Ой. What the fuck? Ve som pasti nejakej. Niečo ma tu zabíja. Hej, to sú ty! Hej, pomoc! Jau! Prestaň! Prestaň ty, čučo! Kto si? Nechaj ma na pokoji! Fuj, prestaň ti kakaj. Dorici.
Joj, ľudia, pomôžte mi už. To je hard. Storiti. Prezlečiem sa, aby som ju vystrašil. Dáme si Freddyho. Tak, Freddy Fazbear. Super. Sme na Freddyho. Ježiš! Ježiš, oni sú tam. Ja som ich práve videl. Ja som pasti. Ja som normálne pasti. Storiti, kde bola? Last day 5. A stajte sa taký koniec. Dorici! Keď sme v pohode. No dali sme si koniec. No, Storiti. Tak, už sa vám toto video páčilo, nezabudnite like na môj kanálík. A teraz ešte natočím iné video. Tak majte sa pekne a čau.